Ahojte, vítajte na mojom kanáli Pohodový domov. Ak ste tu noví, tak vás vítam úplne. Ak ste tu prichádzajúci sú z niektorých kanálov, ktoré už fungujú dlhodobo, tak ahojte. Som rada, že ste tu. Dnes by som sa chcela povenovať kúpeľni, ale nie v zmysle tom, že budem upratovať kúpeľňu, ale potrebujem tam pretriediť veci, lebo niektoré sa už... Takto, ja som strašne bordelár a keď je veci veľa, tak potom ich proste iba takto natlačím do skrinky a takto ju rýchlo zavriem. A toto už začína trošička prechádzať cez hlavu. Skrinku máme rozdelenú, polovicu má partner, polovicu mám ja, čiže keby náhodou otvoril tú moju časť, tak na neho celá tá časť vypadne. Čo už, stáva sa. Svet sa z toho nezrúti, iba zo pár kozmetik áno, ale potrebujem to reálne pretriediť, lebo sú tam veci, ktoré nepoužívam, ktoré nenosím. Musím aj porobiť nejaké veci, akože napríklad si zalepiť papuče, na ktoré pozerám už tretí deň, že by ich bolo fajn zalepiť a doteraz sa mi to nepodarilo. Lebo však iba 50 krát som na nich zakopla. To je strašne málo. Keď to bude 51., potom to možno bude ono. Ale poďme sa na to vrhnúť. No. Jasné, že prvú časť som si nahrala bez hlavy. Ale však čo už nevadí. Ak sa pýtate, čo je toto tu vzadu, ak to vidíte, lebo viem, že na tých predchádzajúcich záberoch to bolo vidieť, tak je to pletací stroj, ktorý dnes budem po dlhom zvažovaní predávať. Takže keby ste niekto chceli pletací stroj, tak ja dúfam, že v čase vydania tohto videa už bude predaný. Ale keby nie, tak ma kontaktujte. Je to dopleta dvojložková. Dobre, vrhnem sa ešte raz na to, čo tu bolo. Prvé, čo som teda už vyradila, je tento vosk od Balei, ktorý potiekol a nechcem to otvárať, lebo mám pocit, že z toho zašpiniem celý koberec. Ja k tým veciam z Balei mám taký veľmi neutrálny postoj. Niektoré veci sú fajn, ale ja mám pocit, že keď si doplatíte o trošička viac, akože reálne, že o euro 2 viac, tak dostanete niečo v oveľa lepšej kvalite. No jasne, nemám k tým neutrálny postoj, mám k tým viac negatívny ako pozitívny postoj. Ale dobre. Potom som tu mala túto vec. Toto bolo z Lidlu na nohy. Viac to bzúči, ako by to niečo reálne orýpavalo, takže toto posúvam ďalej. Ďalší človek, ktorý to bude mať, si to už vydezinfikuje. Ja sa s tým už viac o to starať nebudem. Potom tu máme farbu na textil. Potrebujem zafarbiť jedno sako, čiže to je... Takto, ja to nerobím rada, lebo vždy potom treba vydrhnúť celú práčku a dať ešte na novo práť a všetko a častokrát to ešte púšťa, ale keďže na tom saku je flak, tak a chcem ho nosiť ďalej, tak toto je jedna z tých možností, ako pokračovať. Tak ak vidíte na balkóne nejaký neporiadok, tak všade je tu neporiadok. Mala som pomerne ťažkých pár mesiacov. Dobre, toto si nechávame, takže to necháme tak. Mám tu propolisovú tinktúru, ktorú som brala so sebou na jeden výlet. Dovtedy nepotiekla, nič sa s ňou nedialo. Dokonca keď som ju kúpila, tak som doniesla takže dole hlavou na tom výlete, hoci bola rovnako zatvorená, potiekla. Takže propolisová tinktúra, ktorá vyzerá, že má 200 rokov, v skutočnosti má asi mesiac a pol. Mám tu umelé nechty, ktoré som nemala na sebe ani raz, posunula ich moja sestra. Momentálne som si na 100% istá, že ich ani mať nebudem, takže ich posúvam opäť niekomu ďalej. Toto je na nohy, toto je super. Keď sme pri tej Balei, tak toto je jedna z tých dobrých vecí. A absolútne úžasná, skvelá vec na nohy, pokiaľ máte nejaké také suchšie, to Keralan masť, vidíte, že tam toho už nie je veľa. Je to masť, ktorá sa dá umyť čistou vodou, čo je úplný zázrak, akože nemusíte to nejak odmasťovať a zároveň to nechá naozaj takú jemnú kožu na nohách. A to ja ich mám také rašple trošička. Takže Keralan odporúčam. Máme tu obal na zubnú kefku, ten je vyčistený, ten čaká na ďalší výlet. Tu sú zásoby.
Toto sú masky, ktoré už dávnejšie mali ísť preč. Toto je... Aha, to je k cestovnej žiletke. Toto je súčasť toho stroja, vlastne nepoužitá brúska druhá, takže to dáme tam. Je tu kopa masiek, ktoré si budem musieť niekde tak, aby som ich používala. Akože nie sú všetky použiteľné, nič sa s nimi nedieje, len tie sú aj pomerne nové. Takže to si dáme sem. Máme ešte nejaké peny do kúpela. Využijeme. Peny do kúpela. Máme tu tampóny, čo je zaujímavé, lebo teda nemajú byť prečo u nás doma, ale sú tu, takže možno to dám do knižnice. Viem, že oni tam majú takú sekciu, že akože keď treba vložku alebo tampon, sú zavreté. Nebojte sa, hej, sú zavreté. A to je manikúra, toto sú zubné veci, tieto nechávame. A íl, ktorý nepoužívam, lebo ma strašne vysušuje. Už tam pôjde tiež preč masky. Si dáme bokom. Zubná krpka, to sú všetko zubné veci, ktoré tu sú. Čiže toto. Teoreticky by som tam mohla dať... Toto je sprcháč, čo som ešte nenačatý, čo som dostala. Toto je krém, čo som si kúpila a ešte nie. Inak tiež, ak máte extrémne suchú pleť, tak odporúčam Baleamed, ale túto 15%, tá, čo je to menej ureov, tak tam nerobí nič. Ozaj, že keď máte suchú pleť a viete, čo to je také, že dlažicový epitel vidíte voľným okom, tak toto 115% ureov. A čo by som tam ešte dala? No vlastne asi všetko z tých vecí, čo momentálne. Dáme tam ešte tieto veci na nohy. A tú dúhu. Jaj, masky. K nej masky dáme tu len tieto soli do kúpela. Normálne mám z toho dobrý pocit. Dobre. To je v podstate prvá polička. Druhá polička sú moje laky na nechty. Čo je tá zábavná časť, lebo za poslednú dobu vlastne mám prvýkrát nalakované nechty. Ale viem, že tento som nepoužila dávno. Tento tvrdič na nechty bol o niečom, to sa ošúpalo hneď. Tento mi zafarboval nechty, akože moje prirodzené nechty. Čo sa mi teda moc nepáči. Navyše tá matná nebola taká pekná. Pekné je to, keď to má reálne tú farbu, ktorú má mať. Tieto sú super. Tento modrý tiež nebudem používať, lebo to vyzeralo trošička mŕtvo. Akože ja nechápem, keď mám čierny, tak to tak nevadilo, ale tento vyzeral ozaj, že mi nie je dobre. Ale tento prísvitný bol tiež na nič. Tento medený to tiež nebudem. A tento, mne sa síce strašne páči, ale nepristane mi tá farba. Čiže asi tu nemá čo robiť. Tento si necháme. To si necháme, to je troška iná farba. Počkaj, tieto farby dáme sem. Tak, môže byť. Takže nechávam. A tieto darujem ďalej. Tak minulo som videla nejakú takú múdrosť v krátkych videách, kde inde, že toto všetko predtým zvykli byť peniaze a možno by som si ja chcela viac vytvoriť nejaký taký návyk, že kašľať na to, že či si v tej chvíli myslím, že to ozaj potrebujem. Ja teda nie som práve z tých, ktorí by nakupovali úplne, že bez hlavo. Práve, že vôbec nie. A aj napriek tomu viem občas pri tých lákoch a rúžoch je to také, že ale toto by som teraz potrebovala.
v tejto chvíli a musím to mať. Asi sa rovno aj vrhneme na tie rúže. Takže tento vydržal na ústach asi hodinu a potom sa takto rozpil do okolia a ostal v tom okolí. Nedal sa zmazať. Bolo to veľmi zákrné. Mala som ho niekoľkokrát. Vždy to dopadlo takisto. Toto nie. Tento som už dávno nemala. Tento nosívam. Tento nie. Toto je nejaká vzorka. Tento už dávno som nemala. Tento bol také zvláštne farby. Ani toto. Tuto som si kúpila a bola na mne strašne svetlá. Čiže to vyzeralo, že som mala pery oramované vlastnou. Akože ja nemám teda moc výraznú svoju farbu. Teda ja som taká ružovkastá. Ale toto bolo také zvláštne. Neviem, tá farba mi nepristala. Ale v obchode to vyzeralo, že mi bude, že to je presne zo mňa. Nie, nebolo. Toto, ten aj tečie. Takže ho dáme preč. Aj tento dáme preč. Ten má 1 000 000 rokov. Ten nejak divne smrdí. Takto. Ja vlastne ešte so pár leskov na zrkadle a tie sú také, čo pravidelne používam, čiže toto je viac menej to, že to, čo aj nejak neostane tu v tejto krabičke, však ona môže ostať prázdna, svedce nie, že sa nezrúti, práve že o tom to je, aby ostalo dačo aj prázdne, nemusím toho mať toľko, ale tie veci, ktoré používam na zrkadle, tie som nedonášala, je to zo pár leskov a zo pár rúžov. Dobre, ja viem, že niekto si povie na zopár, že to je strašne málo a niekto si povie na zopár, že to je strašne veľa. Používam ich, sú využívané. Keď to využívané nie je, tak vtedy je to smutné. Takže toto si dám tam. A toto budem musieť ísť umyť, lebo to je také mastné. Nevadí. Stáme sem, to poumývame. Celé. Potom tu máme gumičky. Gumičky sa snažím priebežne triediť, takže tam vlastne, keď aj vidím, že nejaká už končí, táto nekončí, že sa natrhne alebo čosi, tak ja to hneď vyhadzujem. Nedávam, ja som teda, čo sa týka sponiek, tak ich mám na kartóniku. Takže tu si nemyslím, že bude niečo také, čo by som teraz nemala, takže to aj nechám na pokoji, čo by som mala vyhodiť. Takže to nechám na pokoji, v tomto som ozaj, že na seba pomerne prísna. Všade sú moje vlasy. To je strašné. Takže to necháme tak. Mám 2 kefy. No ne, každý, keď to teraz vidí, že aké sú chlpaté a vlasaté, tak si povie, že prečo? Mne sa ich nechce čistiť. Dám si to medzi tie veci, že by som to mala spraviť, takže spravím nejaké krátke video, že aby ste nezabudli, lebo ja viem, že v tomto nie som sama, akože všetci sa tvária, že aké majú čisté kefy a že by niečím takým nesiahli do vlasov, tak prosím vás, aspoň sa netvárme. To sú moje kefy. Viem, že kopa ľudí má kopu rôznych vecí, ktoré až tak nejak nedáva, nerobí to rada. Občas to proste treba robiť s pripomienkou. Je to normálne. Čo tu máme ďalej? Táto kefa, tá je super. Tu používam v podstate denne. Je to na takýto dry brushing, akože suché kefovanie sa. Znie to kadejako, ale fakt to pomáha na pokožku aj na prekrvenie, aj na celulitídu, aj na neviem čo, nerobím to denne. Vlastne nie, robím to takmer denne. Predtým som to mala nejak tak, že 3-4 krát do týždňa, teraz je to také, že nie je tak intenzívne, ale prejdem tie nohy a ruky a brucho v podstate každý jeden deň. Ale menej intenzívne, hej? Takže to si nechávame. Toto mám krém, ktorý je už rozstrihnutý, ten treba domíňať a keď som bola u našich, tak som našla, že tam mám ešte jedno balenie, tak som ho vzala sem.
aby som ho vedela použiť. To používam každý deň na tvár, aj každú noc na tvár. Ako vravím, mám veľmi suchú pleť. Je málo vecí, ktoré mi pomáhajú. Toto je cestovné balenie odličovaču. Inak ten odličovač je absolútne výborný. Nemám ho tu, mám ho na zrkadle. Je to... Dávam ho sem. Je vynikajúci. Toto som uchmatla z nejakého hotela. Malo by to ísť do cestovnej tašky. A tu sa vrátime k tým krémom. Toto a toto boli krémy, ktoré si kúpil môj partner. Nevyhovovali mu, mne vyhovujú akurát tak na nohy, takže sa ich snažím domíňať na nohy. Inak to je aj dobrý tip, keď máte krém, alebo sérum, alebo čokoľvek, ktoré vám nevyhovuje na tvár, tak ho míňte na ruky, na nohy, na chodidlá. Je vždy lepšie ho minúť, ako ho vyhodiť celé. Takže tieto dve veci len tam. A toto je zinkový krém, pretože som mala periorálku, vlastne ešte mám. A zaberal mi, ale akože strašne biely. Nie je to ten zinkový krém, ten Bala populárny, ale takýto detský a tiež je to z DM-ky čosi. Ale teda je extra biely, takže keď idete spať, tak si tak trošička za Luciu. Myslím takúto Luciu, čo vymetá húzacím brkom všetky kúty. Veľmi príjemné. Toto SPF-ko, to bolo také, že na začiatku mi strašne sadlo, potom z nejakého dôvodu som sa s neho vyhádzala. A keď som už myslela, že to bolo akože niečím iným a nie, tak som ho vyskúšala ešte raz po nejakom čase a znova som sa vyhádzala. Takže teraz ho používam na dekolt. Na dekolt, dúfam, že som netresla po tom mikrofóne. Na ruky a proste na tie časti, ktoré trčia. U mňa inak v lete netrčí takmer nič, ale to je iný príbeh. A na tvár používam toto Beauty of Joseon alebo Joseon, lebo ja doteraz neviem, ako sa to číta. A to je výborné. Tu máme pilníky a nechtové veci. Tu máme nejaké štetce. Mini uteráčik. Ďalšiu linku na pery. Tu je ďalší lesk. Dobre, a toto všetko sú veci, ktoré používam. Tie si tam aj nechám. Toto používam. Toto je vlastne cestovná žiletka. Inak to som kúpovala v akcione. Toto sú teda náhradné. A je taká v pohode. Na cestovanie si myslím, že prežijeme. Toto je malé, to by som si mala dať na zrkadlo, aby som to použila. To je vlastne šampón. Takže to by bolo fajn. A možno by som si tieto veci čo na nechty mohla dať k týmto nechtovým záležitostiam. Hej. A viem, že tu mám k tomu ešte taký malý cestovný ďalší lesk. Dobre. Malý cestovný pilník. Tu. Lesk. Ale tento používam aktívne. Táto linka ona už bude podľa mňa aj stará, ale ona mi robila to, že na začiatku vyzerala úžasne, asi po hodine sa kompletne otlačila odtiaľto sem, ostala tu hore. A odtiaľ sa nedala. Akože ja neviem, čo som to mala za kozmetiku, alebo čo ja mám s pleťou, ale každopádne nerobila mi dobre. Tu vyhadzujem. Štetec, ale normálny štetec, lebo ja občas robím to, že sa malujem normálnymi štetcami. Treba povedať, že ja sa ani nemalujem veľa, hej, že reálne občas to nie je ani raz do mesiaca. Teraz som sa namaľovala len kvôli tomu, že som šla točiť video a nechcela som vás úplne vydesiť. Ale však tiež som už mala videá také, kde som nebola namaľovaná. Ľudia si polistujte dozadu. Toto je pilník. A tu
je pinzeta. Pinzeta pôjde na zrkadlo. Mám tu ešte voňavku, tu nosím, keď chodím niekde na cesty, aby som sa mala čím navoňať. Takže k tomu hodíme túto malé. To je krém na oči, ten používam úplne pravidelne. No, tieto cestovné veci. Kupovala som to v DM-ke, malo by to byť Ebelín. Jedna fľaštička, tá pretekala hneď od začiatku. Tá bola úplne že na nič, to bolo hrozné a akože, chápete, ani doma nechcem riešiť to, či mi tečie šampón, ale keď idem ešte niekde na cestu, tak určite, akože ja tam mávam vždy v nejakom sáčku igelitovom vrecku, ale aj napriek tomu nechcem otvoriť kozmetickú tašku a zistiť, že je všetko potečené od šampónu len kvôli tomu, že to nie je. Čiže tieto budem využívať s tým, že ich vždy preložím ešte fóliu a tak ich zavriem, lebo teda si nemyslím, že by som mala niečo vyhodiť len kvôli tomu, že jedna tiekla, ale nie som s nimi spokojná, ale nemyslím si, že momentálne v tejto rýchlej dobe plastovej nájdem niečo lepšie. Toto sú špachtličky, ktoré k tomu patria. A to sú nálepky, ktoré napríklad na tomto nevydržali. Ale dáme to sem na tejto. Tie nálepky nepotrebujem pre pána Jana, však viem, čo je. No, alebo potrebujem. Tak im dáme ešte šancu. No a tým pádom môžeme spraviť poriadok aj tu na tejto kozmetickej taške. Kde sú napríklad najdôležitejšia vec na cesty. Keby som aj zubnú kefku nemala, tak laktazán so sebou musí mať. Toto je čistič na ruky. Ježko vyzerá, keď to brajďom. Aha, tu nám mám preliaté túto micelárku. Malé SPF-ko. Toto je ten krém na nohy, ten Keralan, čo som vám ukazovala. SPF-ko. Toto tiež nedržalo, kto vie, ako to je čisté. Stará žiletka, to vyhodíme. To je čistič na tvár. Toto je na oči, ale robilo mi to strašnú alergiu okolo očí. Miniem to na ruky. Viac to určite nebudem. Toto tiež na začiatku to bolo super a potom som sa z toho vyhodila. Takže to využijeme na ruky. Hapčí. A ďalší z mojich pilníkov. To funguje očividne, takže toto môžeme dať oprať a poskladať a hapčí si preventívne vezmem. Ja ho teda nepoužívam, ale vždy na cestách niečo chytím, takže tak. A toto som už dávnejšie nepoužila. Navyše táto časť sa už nedá očistiť a vyzerá to, ako keby som s tým niečo robila. Využijem to ešte doma. Dačo s tým dočistím. Laktazán. Vidíš, že toto by som mohla použiť tam. Vyteráčik. Dobre, ďalšie veci. Toto sa snažím domíňať. Je to sprostosť. Funguje to jedine v kombinácii s týmto, že sa najprv naolejem, potom sa natriem bez toho. Keď máte priemernú pleť, bude to fungovať, keď máte suchú, tak nie, ale dostala som to a je mi to ľúto, len tak akože posunúť ďalej. Micelárka tu používam. Tento sprej mám na cesty, ale trelak, ale nie je dobrý. Je to také znúcecnosť proste. Tu je enzymatický peeling, tam toho už nie je veľa, ten domíňam. Môj deodorant. Toto sú veci, ktoré bežne používam na líčenie. Som si šila. Je to pekné však. Lebo som potrebovala niečo, aby som to vedela takto zabaliť a použiť tak v taške.
Toto je mydlo, čo mi darovala sestra. Ja som si ho nechala v kúpeľni s tým, že som myslela, že skôr domíňam jedno mydlo, ktoré tam mám, ale zatiaľ to tak nevyzerá, čiže zatiaľ pôjde pekne krásne do skrine medzi oblečenie, lebo vonia úplne nádherne po rúžiach a medzi oblečením je mydlo vždy fajn. Potom je toto, to používam na vlasy, keď si ich náhodou suším, čo tiež nebýva moc často, ale oni vysnú aj samé. A púder, ktorý používam pod cukrovú pastu, ktorú nemám, lebo namiesto toho som mala ten hrozný vosk a ten bol hnusný, takže to sa mi nepáči. Čiže toto snechávam, túto časť, ktorú nevidíte, dávam preč, respektíve tie lesky musím pretriediť a masky si dať medzi masky, aby som to nejak využila. A ja ďakujem, že tu so mnou ste, lebo takto. Ja chápem, že niektorí ľudia toho majú oveľa viac, niektorí majú oveľa menej, ako som spomínala už predtým. Každý máme tú látku nastavenú niekde inde, každý sme ochotní dať tie peniaze za niečo iné a tak. Čiže pôjdem to ja pekne krásne odložiť, aby to tam bolo. Rada by som vám to ukázala aj v kúpeľni, že naša kúpeľňa je taká klasická paneláková, čiže má tak meter krát meter aj so záchodom. To znamená, že neviem nejako dať statív ani do vane, tak aby bolo reálne vidieť políčku a nebolo vidieť len moju hlavu. Takže žiaľ, budete musieť vidieť len túto časť. Niektoré tie veci ešte idem poumývať a vrátim sa k vám. Ďakujem, že ste tu dnes so mnou boli. Ja mám veci už zbalené, nebojte sa, do koša z toho pôjde len veľmi malá časť, to znamená ten vosk nešťastný, balácky. Proste stane sa, čo už. A zvyšok posuniem ďalej, lebo teda ja tiež nemám rada takéto vyhadzovanie len pre vyhadzovanie a aby to bolo super. Najbližšie vás čaká video o tom, o prostriedkoch, ktoré by som si už nekúpila a ktoré by som si ešte kúpila. To je vlastne, to bude hneď nasledujúce, keďže ho nahrávam rovnaký deň ako toto. A potom dajte mi vedieť, čo by ste chceli vidieť. Ja mám pripravený nejaký obsah. Problém je trocha v tom, takto, môžete mi dať vedieť, čo chcete vidieť, ale v konečnom dôsledku bude to rozhodnutie aj tak na mne, lebo no, tak nejak, keď to tvorím, tak to asi bude na mne. A keďže moje pochody v poslednú dobu nie sú úplne vyspytateľné ani pre mňa samotnú, tak sa tomu musím nejak prispôsobiť. Chcela by som viac zabrnúť do týchto dlhých videí. Z jednoduchého dôvodu mám sama problém s tým, že som schopná pri tých krátkych videách stráviť strašne veľa času a nechcem takto, ja ich robiť budem, nebudú to v takej intenzite ako na začiatku, že bolo video denne, ale nechcem sa ja sama v tom stratiť, lebo viem, že keď bolo úplne najhoršie, tak ja som vlastne robila to, že som sa začala strašne porovnať, že oni to robia takto, a oni to spravili takto, a možno keby som mala inú techniku. A proste takto to nemá fungovať. Na začiatku som z toho mala naozaj radosť. Prvý rok z toho som mala veľkú radosť. Potom postupne som spadla do toho, že čím viac som na to pozerala, čím viac ma pohltili tie krátke videá, okrem toho, že teda akož moje ADHD, ja ani pesničku neviem dopočúvať dokonca, proste viete si predstaviť, čo to robí pri takýchto videách, takže ja sama sa tomu nechcem do toho nejak spadnúť, aby som tie videá stále nejak takto pozerala, preto sa mi viac páči, a to mne sa dlhodobo viac páči formát dlhých videí, a v konečnom dôsledku, keď si vezmem, tak to množstvo filmovania, ktoré k tomu je v podstate veľmi, veľmi podobné. Akože áno, budem musieť zapracovať na takých veci, že aby to bolo na takých veciach, aby to bolo z viacerých uhlov a tak, ale to je niečo, čo sa naučím praxou. Takže držte mi palce. Ja si ich budem držať tiež. Ak náhodou ešte nie ste subscribenutí,
Tak ja neznášam používanie anglických slov v slovenčine. Napriek tomu to sama robím, ale neznášam to. Keď náhodou ešte neodoberáte tento kanál, tak prosím, bolo by veľmi super, keby ste ho odoberali a keby ste tomuto videu vedeli dať like, tak to by bolo úplne že najsam lepšie. Ďakujem za pozornosť, vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute!